Je to ďalší diel série Hlavolami s Yetim. Momentálne riešim číselné hlavolamy. Čo bude miesto otáznika? 21, 13, 21, 12, 18, áno, jednotka. Otáznik je tu. Čo s tými číslami? 10, 6, 2, 4. 10, 16, 20, 22. Tieto 7, 11, 12, 20. Takže zatiaľ máme výsledky 22, 20. Takže horné 22, tieto 20, spodné 20, spodné ešte nevieme, ideme až sem, 9, 17, 18, 24. V akom poradí to ide? Tieto vyšli 22, 15, 20. Vrch 22, 20, 22. Toto 24, 17, áno. Tak spodok 26. 13 a 17 je 20, 22 a 4 je 26. Dobre. Otáznik na konci. Dvojka, trojka, to je o 1, 5 o 2, 8 o 3, 12 o 4. Potom tu máme druhý reťazec, 4 a 7 o 3 a 4 je 11. A 5 je 16 a 6 je 22. Dvanásťkrát 11 je 252. Tak tam by mala byť dvojka. Otáznik je tu. 4. Dvanásť. Súčty nevyzerajú. Do štúrky ako za 5. Plus 1, to by to nešlo. 4 x 2 je 8, minus 5 je 3. 6 x 2 je 12, minus 3 je 9. Takže nasobiť dvomi a odčítať 3. 8 x 2 je 16, minus 3 je 13. Nasobiť a odčítať. 14 priemer, 10 priemer, priemer 7 a 5 je 6. Keď to berieme ako trojciferné čísla, 7 plus 5 je 12, 1 nám zostala, áno, dvojka. 7 a 3 je 10, minus 2, 5, minus 2, potrebujeme sedmičku, takže jednotka, 7 minus 5, 10, 7. Zoberieme dva rady, 17, 4 odčítam. 23 minus 14, ich je to tak. 24 minus 13 je 11. Dobre, 54. Čo teraz? 4 plus 3 je 7. 1 plus 9 je 10. 6 plus 1 je 17. My potrebujeme toto dostať. A pasuje to opačne? Áno, takže toto číslo plus toto musí byť 13, takže 8. Otáznik v strede. 2, 3, 6. Tu na spodu je 15. 15, 6. 15 minus 6. 15, 23 minus 12. 20 minus 15 je 5. Sedemička, 22 plus 15, 38 plus koľko, aby to bola štvorka, štvorka na konci, 54. Dobre, a posledná skupina, 7, 12, 8,
7 a 1 je 10, 3 a 9 je 12. Čo s tými číslami tu? Skúsime súčet, to nevedela, že berú nejaké, tu ich je veľa. Môžeme v poriadkoch, 7, 8 a 15, minus 3. 7 minus 3, 14 minus 3. Potrebujeme 13, odčítame 3, to bude musieť byť 16. 16. Počkaj, musí to byť 7 plus také číslo, že keď to odčítam, keď to ščítam tie dve čísla, a ešte musím odčítať 3. Takže potrebujem dostať 16, takže cez 4 tam dostanem. Otáznik tu. 7 a 12. To nejako nevychádza. 7 a 12. Je 19. 19 je tu. Že by to sa nejako posúvalo. 10 a 13, 23. Takže toto keď ščítam, musím dostať 21. 14, 17 a 6. 11, 17. 14, 17. Ja mám 21. 14, 17 a 4, 21. Dobrý nápad, zlá realizácia. 23, 23, 23. 10, 13, 10. Dobre, spokojnosť.